Čaute motorajdáci, vítam vás pri najnovšom videu z dielne Motorajd.sk. Nedávno v editoriáli som vám spomínal, že ešte tohto roku možno otestujeme jednu novinku sezóny 2021. Teraz je tá situácia komplikovaná s tým covidom a tie naše zimné testy, keď sme testovali niekam do Španielska, sa nekonajú. Dneska máme Kataríny, parádny deň, 1-2 stupne a napriek tomu si užívame jednu z horúcich noviniek sezóny 2001. Tá motorka má ešte talianske značky, ale slovenský importér Hondy ju vlastne doniesol sem a dal nám možnosť na také rýchle zoznámenie s touto novinkou. Forza 750 je motorka, ktorá sa postavila na také čelo, to ako taká vlajková loď tej rady Forza, ale napriek tomu nejde úplne o nový model, pretože sme mali v minulosti tu na Integru, alebo mali sme aj XA2, čiže niečo podobné. Forza tohto roku bola inovovaná aj 125, aj 350, a 750 je teda na vrchole toho radu. Modely Forza sú také luxusnejšie a také GT-čkové a také športové skútre. Čo sa týka techniky, nie je žiadnym tajomstvom, že vlastne srdcom celého toho tej motorky je vlastne technika, ktorú poznáme z modelu NC 750X napríklad, alebo spomínané XA9. Takže srdcom je ten známy radový dvojválec, ktorý sa skrýva tu pod touto kapotážou, ktorý je samozrejme spriahnutý s automatickou dvojspojkovou prevodovkou. Je to teda akože skúter, je to maxi skúter a pritom je to vlastne automatická prevodovka, takže to zostáva tak, ako to bolo doteraz, že je to taký kríženec. Čo sa týka motora, ten prešiel zmenami, dobrými zmenami, okrem toho, že má Euro 5, tak pribudli nejaké kilowaty, pribudli nejaké newtonmetre, ale hlavne pribudla aj časť otáčkového spektra. Myslím, že je to 600 otáčok viac použiteľných na tej motorke, takže je to dáva väčší taký športový prejav. Keď som spomínal tie ďalšie komponenty, takým Integra bola tak štandardnejšie, jednoduchšie zameraná, tak tu nájdeme poctivú, kvalitnú upside down vidlicu. Od Chovy je to Big Piston vidlica, takže funguje dobre, je veľmi citlivá vďaka tomu veľkému piestu. Taktiež tu nájdeme dvojkotúčovú prednú brzdu, veľké kotúče a sú to radiálne štvorpiestikové strmene. Ten motor má ride-by-wire po novom, čo je ďalšia výhoda, pretože vďaka tomu to umožnilo pridať ďalšie tie elektronické systémy. Takže ako už u Hondy býva zvykom, máme tu 3 jazdné režimy plus jeden ten user, ten, ktorý si viete nastaviť. V každom z nich sú buď prepripravené, alebo si nastavíte vy, viete si nastaviť vlastne ten výkon, motorovú brzdu a trakčnú kontrolu. Trakčná kontrola je v 4 stupňoch a je možné ju teda aj vypnúť. Keďže tu máme samozrejme aj automat, tak aj ten automat má viacero režimov. Kým predtým sme mali vlastne D-čko a 3S, tak teraz máme vlastne ako keby to ostalo zachované, ale sú tam 4 režimy. 4 režimy, ktoré to ako keby nahrádzajú. To prepínanie tých módov je tu na veľmi rýchle. Jedným tlačítkom sa dá veľmi rýchlo prepínať medzi tými 4 režimami. Samozrejmosťou je bezkľúčové zapáľovanie, takže máme k tomuto takýto vlastne vysielač, ktorý keď máte pri sebe, tak jednoduchým stlačením tlačítka si Forzu zobudíme. Kým predtým bola tu na vľavo vlastne tá ručná, tá parkovacia brzda, tak tá sa presunula dnes sem na takúto páčku na riaditkách a vďaka tomu tu na pribudol takýto odkladací praktický priestor, kde napríklad si môžete odniesť kľúč. Má ináč 1,2 litra. Tá parkovacia brzda tým, že sa presunula sem, má ďalšiu výhodu, že pokiaľ ju máte zatiahnutú, tak vám to ako keby blokuje prístup k tomu štartovaniu, takže je to taká dobrá vecička, pretože v minulosti sa stávalo, že niekto zabudol tú ručnú brzdu a snažil sa s ňou rozbehnúť. Elektronické je ovládanie aj tankovania. Je to podobne, ako to bolo. Tá krytka sa dá tu na potom odložiť počas tankovania. Hej, takže taký praktický detail. Zavrieme. No a elektrické je aj sedadlo. Priestor pod sedadlom je taký, že sa tam dá odniesť teda integrálna prilba. To sedadlo sa vyklápa, je držané tou plynovou sperou, ale nie je ten uhol otvorenia veľmi veľký, čo by mohlo byť teda lepšie. Čo je ale dobré, že priestor pod sedadlom je podsvietený a máme tu vlastne USB-C konektor a USB nabíjačku, ktorou si viete pripojiť mobil. No a dostávame sa k takej dôležitej novinke a to je 5-palcový plne farebný LCD display, ktorý tu nájdeme. Tu nás sú tie módy, ktoré si rýchlo prepínam. Vidíte, tu je ten výkon, motorová brzda, režim automatu.
A trakčná kontrola, veľmi veľa informácií v tejto spodnej lište, sú tam celkovo 4 také záložky a plne sa dajú konfigurovať všetky tie parametre, ktoré si tam chcete zobraziť. Hore máme stavový riadok, sú 4 rôzne grafiky toho displeju, takže si viete pri nastaviť taký, ktorý vám vyhovuje. Okrem toho, Honda ale zaviedla takú novú technológiu pre spojenie s mobilným telefónom a pre hlasové ovládanie. Funguje to takým spôsobom, že vlastne cez Bluetooth si pripojíte mobilný telefón, ktorý musí byť Android, a do ňoho si nainštalujete aplikáciu a potom viete vlastne hlasovo aj ovládať a aj týmito ovládačmi ovládať, kontrolovať, a to obojsmerne, čiže ako dostávate hlasové povely do prilby, tak viete hlasom aj povedať, čo chcete, a viete využiť navigáciu, viete počúvať hudbu, viete čítať správy a viete telefonovať, vyhľadať kontakty a podobne. Dosť dlho sme sa zoznamovali a hrali s týmto systémom, keďže to vyžaduje vlastnú aplikáciu, keďže tých možností je tam veľa. Je to postavené na Google mapách, napríklad tá navigácia. Voice search. Press right to say place or address after the beep. Honda Austria. Honda Austria Wiener Neudorf 83.6 km. Press right to start navigating. Loading navigation. Press left to cancel. Head southwest, then turn right. Treba povedať, že to celé funguje hlasovo, čiže keď sa dáte niekde navigovať, tak nedostávate nejaký grafický pohľad na tú prístrojovku, ale dostávate len hlasové povely do prilby. A vlastne týmito hlasovými povelmi je vybavené úplne všetko. Honda to prezentuje takým spôsobom, že vlastne akékoľvek zobrazovanie navigácie na tom displeji vlastne odputáva ten pohľad toho jazdca, a vlastne preniesli to do tých sluchadiel. Skúšali sme vyhľadať nejaké tie adresy a podobne. Tým, že to ide cez Google, tak viete, keď ste si to skúšali niekedy na androidovom telefóne, ako funguje vyhľadávanie hlasom, tak viete, že to funguje dosť dobre. Je treba povedať, že ten mobil musí byť pripojený na internet na to, aby všetky tieto veci fungovali, vrátane tej navigácie. A napríklad aj hudba, tam bola v ponuke niekoľko aplikácií, napríklad ako Spotify a tak ďalej. Nenašiel som dnes v rýchlosti spôsob, ako prehrávať svoju vlastnú hudbu, ktorú mám v telefóne. Toľko teda v krátkosti o tomto novom systéme, ktorý nedostáva len Forza táto, ale dostáva ho pre budúcu sezónu viacero modelov. Myslím, že ako sa nám tie motorky potom budúcu sezónu dostanú do rúk, tak sa na tento systém pozrieme bližšie. Tak samozrejme si môžeme motor aj naštartovať. Ten zvukový prejav je nám tak povediac dobre známy. Ten výfuk je ináč podobne tvarovaný ako na XA2-čku. Viacero tých prvkov a detailov, vrátane napríklad zadnej kývky, má oveľa lepšie spracovanie ako mala Integra. Ako som spomínal, tá motorka je viacej posunutá smerom k takému luxusnejšiemu prevedeniu. Overa taký sitejší hlas, ktorý má viacej basov, by som povedal, má tá motorka, a aj za jazdy má taký športovejší prejav. No a samozrejme som si novú Forzu 750 bol dnes aj vyskúšať. To počasie, ako som spomínal, je skôr zimné už, ale nerobilo mi to nejaký veľký problém. Máme tu vysoké plexy, ktoré pomáhalo, čo sa týka toho náporu vetra. Samozrejme, nápor vetra na ruky bol, takže trošku bolo cítiť tú zimu. To plexi ináč nie je elektronicky nastaviteľné na tejto motorke, čo je také zaujímavé, pretože tie malé Forzy to majú. Samozrejme, malé Forzy nedosahujú také jazdné rýchlosti, ako dosahuje veľká 750. Tá jazda je mi pomerne známa. Forza, alebo tento typ motorky s tou dvojspojkou od Hondy má vlastne veľkú výhodu, aj som použil to slovo motorka, vlastne celý podvozok rám tuhý a tá konštrukcia je motorková, plus je tu automatická prevodovka, takže ten dojem z jazdy je, by som povedal, hodne výrazne iný ako pri skútri klasickej konštrukcie s variátorom, kde tá váha je proste vzadu, ten variátor vlastne je vlastne ťažký, celá tá zadná časť. Takže to dáva tej Forze taký športový prejav a jazdné vlastnosti doslova, že motorky spojené s tým automatom.
Dvojspojkový automat od Hondy vieme všetci veľmi dobre, ako funguje, plus sú tu tie možnosti tých tlačítok plus minus, takže si to viete odladiť a ak potrebujete predbehnúť alebo tak, takže hoci kedy do toho automatu, do toho kecať. Je fajn, že keď si tam športový režim tým rýchlym prepnutím, tak aj ten automat hneď funguje tak ako DCT v športovom režime. Takže to funguje fajn. Tá motorka teda podľa mňa teraz aj s tými lepšími brzdami, hlavne teda v porovnaní s Integrou, funguje ako veľmi slušná športová motorka, dá sa na tom fakt dobre zajazdiť. Trošku jej prospel aj ten motor a to vyššie spektrum otáčok, kde červené dneska začína na 7000, predtým to bolo teda nižšie. Zvuk toho motora je taký dravejší, takže myslím, že všetky tie zmeny, ktoré porobili, vlastne posunuli trošku tú Forzu ďalej, ako bola Integra. Som zvedavý, ako budú sami sebe trošku konkurovať s tým XADV-čkom. XADV-čko Honda promuje ako adventure motorku viac. Viem, že je trošku určená aj do toho terénu. A Forza by mala vlastne bojovať o toho skútrového zákazníka. Druhú Forzu, ktorú sme tu mali vybavenú aj nosičom, aj tými bočnými kuframi. Takže to môže byť aj pohodlná motorka pre dvojicu a na nejaké to cestovanie. Čo sa týka tých jazdných dynamických vlastností s tým automatom, veľmi, veľmi, veľmi svižná jazda. Maximálka, viem, že predtým bola okolo 160, čiže tu nás sa budeme hýbať možno až ku 180. Takže veľmi, veľmi svižné športové jazdenie, veľmi dobrá ochrana pred vetrom. Tá nová prístrojovka je veľmi dobre čitateľná, informácie na nej sú dobre po ruke. Ten Honda Smart Voice Control, myslím si, že by som potreboval viacej času na to, aby som s ním nejakým spôsobom spolupracoval. Dal som sa dneska podľa toho navigovať, treba si zvyknúť a neviem, či to bude všetkým vyhovovať, že vlastne vás naviguje len hlasom. Je to také niečo, predsa len aspoň keby v tom priestore, pretože tá pravá časť toho displeja sa využije na zobrazovanie tých informácií, tak keby tam bola aspoň nejaká šipka alebo nejaký zjednodušený pohľad na tú situáciu. Čisto podľa toho hlasu trafil som tam, kde som chcel ísť, navigácia fungovala, ale neviem, že či to bude vyhovovať úplne všetkým. Je to zaujímavý koncept rozhodne. Toľko teda odo mňa pre toto krátke video z mrazivého predstavenia horúcej novinky. Aj tak, napriek tomu som veľmi rád, že ma Honda sem pozvala a vďaka tomu aj vy si budete môcť určite ako jedni z prvých vôbec pozrieť vlastne informácie o tejto novinke. Takže štandardne ďakujem Honde, ďakujem vám, že sledujete naše videá a vidíme sa na budúce. Čaute.